Sponzorský odkaz v Mediapláne väčšinou znamená koniec kreativite. Zákon o vysielaní a retransmisii nám dovoľuje spomenúť názov, ale zakazuje hovoriť o výhodách tovarov a služieb. Towercom ponúka terestriálne vysielanie zadarmo pre všetkých na Slovensku. Bez komunikácie tejto výhody sme v konkurencii s Telekomom či Orangeom jednoducho skončili. A tak sme sa vrátili úplne na začiatok. K názvu služby. Nazvali sme ju Gratistelka a zaregistrovali ju ako ochrannú známku. Vďaka tomu sme už mohli v sponzoráku o hlavnej výhode služby hovoriť, ale ako ju ukázať? Televíznym koncom. Veď sponzoráky idú na konci programu a Gratistelka znamená... Koniec platenia za televíziu vám prináša Gratistelka. Koniec platenia za televíziu vám prináša Gratistelka. Koniec platenia za televíziu vám prináša Gratistelka. A tak sme dokázali, že sponzorákom ešte nie je koniec. Koniec koncov, podporená znalosť Gratistelky bola po prvej kampani 33%.